Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Ja neviem, ako to mám začať dnes, lebo musím sa naozaj zhlboka nadýchnuť pred prvou dnešnou témou, takže taká je dôležitá a zásadná. Lekári v tomto období upozorňujú na efekt tzv. Zimného penisu. Už sme tam. Kedy sa pohlavný úd u mnohých mužov kvôli chladnejšiemu počasiu scvrkáva. Ide o prirodzenú reakciu tela, ktoré sa zámerným zúžením ciev bráni prítoku chladnejšej krvi späť do tela, kde by mohla spôsobiť pokles teploty v okolí životne dôležitých orgánov. Dôsledkom tejto vazokonstrikcie môže nastať zmenšenie tkaniva v mužskej pýche až o 50%. Ak zimný penis, to je úžasný názov, zimný penis trápi... Ten ťa netrápi určite, ale ak niekoho teda trápi takýto orgán, tak lekári odporúčajú, aby ste boli aktívni, nevyhýbali sa sexu a najmä sa nebáli. Neviem čoho, ale nemáte sa báť. Páni. Ty sa nemáš báť, čo ja to poviem. Ja sa bojím a ešte dnes v takomto zložení čisto pánskom. No, Milan Kňažko. Samotrnka. Mišo Satmári. A Tomáš Hudák. Teším sa, čo budete na túto tému hovoriť. Fakt. Prepačte, ja nebudem, lebo tak nehnevajte sa, Olga tu není dnes. Akurát pri takejto téme mi chýba. A ja sa bez nej takýmito maličkosťami nebudem zaoberať. No tak prepač. Je to na vás. Chceš povedať, že ty si zimný penis ešte nevidela. Vždycky len tie letné... Letné. Ja absolútne netuším, o čom je táto téma a o čom tá správa hovorí. Príjemný dobrý večer prajem ja, aj môj letný penis z obdobia tropických horúčav a všeobecného rozpuku. Vieme teda, že existuje rôzne veľkosti. Existuje malý, existuje stredný, existuje veľký, existuje, o môj Bože, a je to aj v bielej farbe. Ale o prvých dvoch by mohol viac Tomáš povedať určite. Nedám mu pokoja tomu Tomášovi. A pre sámka informácia, že nie, erekciu nemôžeme považovať za osobnostný rast. Tak, teraz... Ja som vás nechcela rozklieskať, len, že toto ďalší... Je, toto je ale veľmi smutná téma, pretože... Ale, môže ale to nie je natrvalo. Nie je, však ja už o tom niečo naozaj viem, však už som tu dlho. Viete, a je to pravda, že keď je veľká zima, tak niektoré dni by ste neverili, sa to scvrkne aj pod 20 cm. No a pokiaľ ide vyhýbanie sa sexu, ja som sa mu celý život nevyhýbal. Stále sa mu nevyhýbam a on sa vyhýba mne. No jak je to tam povedané? To je ťažké potom. No. To je ťažké. Ale to není len zimný penis, to je bazénový penis. Ja keď som chodil plávať, ja keď som proste doplával, tak som rozmýšľal, či náhodou by som už nemal ísť na tie dámske šatne, lebo ja mám čo robiť tých pánskych zentým. No. Že otužilci chodí, ne? Ale dámske, lebo to nie, že sa scvrkne, on sa úplne ide na druhú stranu. Cucno. Prepači, ja sa smejem, ale ani neviem, čomu v podstate sa to tak počúvam. Ja, no tam chlapom, ešte, no čo, my ja som rád, že my robíme takúto osvetu pre dámy, to myslím si, že je dôležité a ja by som prispel svojim teda vedeckým príspevkom z môjho výskumu. Pozor, penis nie je len o veľkosti, nie je to len... Penis je osobnosť sama o sebe, on má svoje city, prejavuje sa a v tomto smeru, v tomto smere dokonca poznáme až 4 druhy. Je jeden. V smere je ich viac, no ale dobre. Ale teda, ak sa bavíme o tých našich, tak je to tzv. Jarný, letný, jesenný, a zimný. A naozaj to je vidno, to Miško určite si zažil, že na tú jeseň, keď všetko opadáva, tak on sa tiež tak cíti a dá sa do tej zlej nálady. A veľakrát, ja viem, že čo je dneska, daj pokoj dneska.
Dneska sa mi, ja ani neviem, čo mi je, ja neviem. A tak, tak ako človek aj nevie, že či ho má vôbec ráno, ráno pozobudí. Ja veľakrát vidím zobudený, on ešte spí. A keď sa vrátim domov a ako ja chcem ísť na mesto, tak on už znovu zaspáva. Na tvojom bruchu, čiže... na svojom chrbáte. No tak, takže ja len chcem vyzvať, aby ste boli citliví k tomu, lebo áno, tiež majú svoje dny. Dobre, dobre. Ale ja ešte by som rád dodal, lebo nielen si, že sa stvrkáva, túto pani určite dosvedčia, zase niektoré veci sa predlžujú, hej? Napríklad akože keď si idem niekedy, že... aj dni, ale že keď si človek ide sadnúť na záchod, taká zima, lebo toto aj vo vode splávajú. Ale nemôžem. Teraz koloval taký pekný vtip po internete, tak vám ho poviem len pre pobavenie. Myslím, že tebe som ho aj poslal dokonca. A tam svierák rozprával, že prišiel jeden k doktorovi na chirurgiu. A hovorí, pán doktor, prosím vás pekne, ja mám takýto zachrypnutý hlas, potreboval by som skrátiť penis. Áno, tak prečo skrátiť penis? No, ja ho mám mimoriadne veľký, viete, a keď sa tá krv nahrnie do toho penisu, tak odíde z hlasiviek a ja potom takto rozprávam. No dobre, tak to vám urobíme. Nie? A príďte sa, o 14 dní ukázal, o 14 dní prišiel, a hovorí, no dobrý deň, pán doktor, no viete, ale mám trošku problém, vidíte, hlas sa vrátil, ale manželka nie je spokojná, ani susedky sa sťažujú, aj kolegyne, viete. A som počul, že vraj sa to dá prišiť naspäť, že to odkladáte, nemohli by ste mi to prišiť späť, robíte také veci. A chirurg hovorí, nie, také veci nerobíme.